Práve som podpísal dokument, ktorý som ešte nikdy v funkcii predsedu parlamentu nepodpisoval. Dámy a páni, od piatku sa pozeráme na podanie, na návrh, na vyslovenie nedôvery pani ministerke Šimkovičovej, ktorú podali poslanci strán PS a SAS. A od piatku, ako počítame, tak počítame, žiaľ, máme tu len 28 podpisov z jednej aj z druhej politickej strany. Ani o jeden viac. Každý poslanec v Národnej rade vie, alebo by aspoň mal vedieť, že v zmysle ústavy môže návrh na vyslovenie nedôvery akémukoľvek ministrovi alebo premiérovi podať minimálne 30 poslancov Národnej rady. A keďže sme počas celého víkendu naozaj nikde v podateľni nenašli ani jeden podpis navyše, musím dnes podpísať rozhodnutie, ktorým konštatujem, že tento návrh opozície PS a SAS nesplňa podmienky stanovené ústavou a nie je možné takúto schôdzu, ktorú si želali ani len zvolať. Že do budúcna odkazujem týmto pánom a dámam z opozície, ktorí majú vždy plné ústa pravdy, aby sa naučili pravidlá Národnej rady a aby, ak chcú odvolávať člena vlády, tých podpisov na budúce priniesli 30.